10.10.2022 finálový pretek Algarve Golden Race Germany Slovakia. Tento chlapík má 41 na holubovom finále, samozrejme myslím si, že vyhrá nejaký Nemec. My si myslíme, že vyhráme my, keď nie my, tak nejaký Slovak, keď nie nejaký Slovak, tak veríme, že nejaký kamarát. Takže je to tu zatiaľ trošku také napäté. Holub zatiaľ žiadny nepriletel. Atmosféra výborná. Pivo tečie prúdom. Za chvíľu začneme byť asi už aj nervózny. No uvidíme, no. Ľudia z celého sveta. Nemecka, z Belgicka, z Holandska. Takých Poliakov sme videli. Máme tu asi 25 členov, 30 členov slovenskú partiu. Jedna časť sedí pod prístreškom. Druhá časť má rada slnko. Radi sa opalujú a nervózni sú. Tak uvidíme. Uvidíme. Holubníky boli prístupné asi do 12. do 11. do 12. Potom boli uzatvorené. Skontrolované všetky polia. Či všetky polia, holubník, všetky polia, všetky antény fungujú. Samozrejme ide tu aj okrem zážitku, ide aj o veľa peňazí, takže všetko je tip-top. No, tá firma, ktorá každoročne mala namontované kamery ešte oproti každému sputniku. Tento rok sa nejakých príčin, sú tu nejaké majstrovstvá sveta, neviem síce čo dôležitejšie, okrem holubov môžu mať na robote, ale teda sú nejaké majstrovstvá sveta v Portugalsku, takže tam robia podobnú prácu, ako robili tu, takže toto je nejaký náhradný tým, ale myslím, že ten online prenos funguje a že teda aj tí, ktorí sú doma pri počítačoch, môžu sledovať, ako toto finále prebieha a atmosféru, ktorá tu je. No len teda nemáme v sputníkoch namontované kamery. Počasie je perfektné. Tam je palma vzadu, na ktorej vidieť, že ten vzduch tu je v pohybe, ale nie je to nejaký strašný vietor. Momentálne neviem, ako to vyzerá na trati. V podstate kocky sú hodené a my už len čakáme na výsledok. Pravdepodobne už sa neoplatí ani nejako študovať čo, kde, aký vietor je a podobne. Takže sem tam preletí nejaký holub, tam je nejaký biely s modrým holubkom, ale to sú holuby lokálnych chovateľov. Takže ako čas bude plynúť, už aj nervozita a zo strany chovateľov bude samozrejme stúpať, čo je absolútne prirodzené. Tak uvidíme. Uvidíme, ako to dopadne. No. Neviem ani len tipnúť, koľko tých ľudí to môže byť, ale taký môj tip, takých 2000 ľudí. A Adrian. Takže to bol chovateľ z Rumunska. No. Teplo tu je, vidíte, že Škóti a Briti, pre tých je veľmi teplo. Tí potetovaní väčšinou sú z tej časti sveta. Tým je veľmi teplo. Nám je len teplo. Takže Gebruder Homa Jelema. No. Kádi sa snaží nájsť nejaké to najlepšie miesto.
Takže tým, ktorým sa neušla stolička, lebo teda ľudí tu je naozaj hodne, zvolili takýto postup. Slnia sa pre nás, pre Slovákov, zrejme posledné slnečné lúče. No, Portugalsko má výhodu, že má stabilnú klímu a koncom septembra je tu ešte skutočne. Toto myslím, že je poľský chovateľ. From Poland? No je, from Poland. Až from Slovakia? My friend is Magocu. Okay. Takže poľský chovateľ. No ideme pozrieť. Druhá partia Slovákov sedí pod stanom. No, východniarský tím sedel tu. To sú tí, ktorí majú tie trička urobené, ale tí už teda, tí tam, kde si idú v tých modlých belasých tričkách, tí už sú nervózni, veľmi nervózni. Takže sa presťahovali na slnko, aby videli teda. Áno. Lašovci sa zase napchávajú. Áno. Dobrú chuť. To im budú zavidieť na Slovensku, že jedia. Áno, rodina Valigovcov, jeden, dva. A spoľko, my len pijeme. Valigo junior, dcera, zať, pani Majka Valigová, vnúčka. Počkaj, nech si potiahne, túto nevy fotíš. Majka, fotíte, potiahne, čo? Bude celé Slovensko, vidieť. Áno, Evinovci. Áno, pán Jendrichovský, pán Šaradín, to no. Takže takto sa chodí na finále s manželkou, s dcerou, so zaťom, s dvomi vnúkmi. Tak, deti žijú vo Švajčiarsku, takže... Takže takto to tu nejako vyzerá. No. Takže vo Vyčape je najväčšia rada. Ale majú to celkom dobre zorganizované, môžem povedať. Na to, koľko tu je ľudí. No ja som myslel, už o 11. sme si kúpili čiapky, vestičky, trička a ďalšie takéto tovary. Majú aj detské veľkosti, aj pre dospelých trička. Toto sú pravdepodobne už posledné kusy, plášte. Takže kto chce, si môže odtiaľ to doniesť peknú pamiatku. Je tu veľa špičkových chovateľov. Belgická, z Holandska, Nemecka, takých, ktorých vydávame v katalógoch. Vyhrať sa každý, ale teda, no. Uvidíme. Takže vážení, prajeme všetko dobré, veľa zdaru a snáď naša slovenská, prípadne česká vlajka záveje na tých najvyšších miestach. Letu zdar, všetko dobré, dovidenia. Z tohoto neba zletí víťaz.